Ártalom a véleményem, véget ér a kertelés. Úgy gondolod minden mindegy, az bizony nagyon kevés. Pedig érzed hol a hiba, merre kéne menni épp. Hallgatni a józan észre, tenni merni mindenképp. V prvom rade, keby som to akože mal niečo zmeniť, tak by som zmenil postoj vlády a iných orgánov voči marihuane. V tomto štáte to mi príde úplne trapné, že žijeme vedľa Čechov a boli sme Československo a tam mi to príde úplne normálne a tu sa z toho stále robí akože šialene strašná vec, ktorá je neprístupná pre spoločnosť, tak to je asi prvá vec, čo by som zmenil. Zase sa mi zdá, že ide do módy nacionalizmus a že sa tu zase propaguje fašizmus, čo mi príde trošku tiež úplne šialené. Mladí ľudia inklinujú a propagujú niečo, čo je proste úplne stupidné, je to demagogické, je to úplne mimo. A je to hlavne, že trestné. Tak ja neviem prečo, keď sa tu nemôže chodiť s jointom, prečo sa tu môže chodiť s hákovými krížmi. Takže mohli by sme apelovať na políciu Slovensku, ktorá tak vehementne sa snaží tu pomáhať k právu a poriadku, aby si všímala všetko, čo je nezákonné a nie iba tú marihuanu. Ja sa volám Daniel Pitoňák a stojím si za tým, čo som povedal.